Načítavam momentálne knihu, ktorá sa volá Nenechali sa zlomiť a napísala ju Soňa Garfašová. Táto kniha je o politických väzňoch a o ľuďoch, ktorí boli prenasledovaní komunistickým režimom. A tak dnes počúvate audioknihu, ktorá hovorí o osudoch politických väzňov z 50. rokov 20. storočia a o ľuďoch prenasledovaných komunistickým režimom. Prežili najtemnejšie obdobie z jeho éry a celých 40 rokov totality. Boli veľakrát nespravodlivo súdení, napriek tomu, že to boli študovaní ľudia, či už letci alebo zdatní právnici. Boli tam aj hokejisti, ktorí predtým vyhrali majstrovstvá sveta, takže boli to naozaj veľké osobnosti, ktoré boli odsúdené do veľmi ťažkých podmienok, zažívali neľudské konanie zo strany režimu. Kde by sme dnes boli, keby sme neboli stratili všetky tieto šance, príležitosti, ľudský potenciál? A namiesto väznenia a prenasledovania by mali títo ľudia možnosť urobiť niečo pre spoločnosť. Využiť svoj talent a nadanie. Pani Soňa Garfašová sa stretávala s týmito pánmi, ktorí napriek všetkému sa nenechali zlomiť a teda na základe aj toho nazvala túto knihu. Napriek tomu, že práve títo ľudia sa vo veľkej miere zaslúžili o dnešnú slobodu a demokraciu, v slobodnej dobe sa na nich často zabúdalo. Hoci práve oni mali čo povedať. Je to veľmi silné, až také silné, že niekedy strácam slova. Je to veľká inšpirácia, hlavne títo páni, ktorí si prežili tak mnoho a nestratili humor. Alebo vždy našli niečo, čo ich podržalo aj v tých veľmi, veľmi ťažkých chvíľach a prežili. Ale divadlo zasa lieči dušu, hovoril. Práve divadelné dosky v jeho rodnom Zvolene mu pomohli prežiť a prekonať sklamanie, keď pochopil, že jeho predstavy, ako bude lekárom, sa už asi nesplnia. Až keď som neskôr držala v rukách hrubé vyšetrovacie spisy, ktoré o ňom viedla štátna bezpečnosť, dostával jeho obraz ďalší rozmer. Takže je to naozaj obrovská inšpirácia, čo človek dokáže, keď má silnú vôľu. Ich príbehy sú odpoveďou všetkým, ktorí si nevšimli 17. november 1989. Práve tieto príbehy hovoria, na čom je založená naša sloboda, že to nie je len abstraktný pojem. Sú odpoveďou aj všetkým, ktorí sa dnes obracajú k Moskve. Hovoria o tom, ako to už raz dopadlo a ako krátko potom vyzerala demontáž právneho štátu. Je dobré vedieť o svojej minulosti, aby sme mohli tvoriť svoju budúcnosť. Myslím, že to zaznelo aj v tej knihe. Pripájam sa k tomu. Pre mňa je to tiež obrovská vlastne škola, táto kniha. Po 40 rokoch totality sme krajina stratených elít. Po páde režimu sme navyše za tým všetkým urobili hrubú čiaru. Za komunistické zločiny nebol na Slovensku nikto potrestaný. Nikto za to neniesol zodpovednosť. Lenže nepotrestané zlo zostáva zlom. A nespravodlivosť zostala prítomná aj po páde režimu.